Vážené poslankyne, vážení poslanci, občan, srdečne vás vítam na 11. zasadnutí obecného zastupiteľstva s nasledovným programom. Po druhé máme schválenie návrhovej komisie a overovateľov zápisnice. Po druhé kontrola plnenia uznesenia. Po tretie prejednanie inventarizácie za rok 2015. Po štvrté príprava obecných oslav. Po piaté schválenie dodatku číslo 1 do 2016 VZDN číslo 45/2009 o poskytovaní opatrovateľskej služby, spôsobe určenia a výšky úhrady za opatrovateľskú službu v obci Zámutov. Po šiesté schválenie VZDN číslo 1/2016, ktorým sa upravujú niektoré podmienky nájmu nutelného a nenutelného majetku obce a poplatku za niektoré služby na území obce Zámutov. Po siedme rôzne je teda žiadosť doktora Hasana o predĺženie priestorov materskej školky 388, o 8. interpelácia poslancov. Má niekto na doplnenie programu niečo? Prepáč. Mňa požiadal pán Virovský, nie je to prítomný, hej, on chcel dať do programu zakúpenie traktorovej kosačky pre obecný úrad. Takže ja by som požiadal toto, keď sme mohli prejednať. Dobre, pán starosta, by som mal, vážení poslanci, už sme to prejednávali minulé, ale teraz trošku v upriečenej forme. Návrh na zmenu územného plánu, kde predmetom zmeny je parcela 944/2 o výmere 598 m², číslo listu vlastníctva 2668. Ide o parcelu, kde doktor Miroslav Durila chce robiť tú pálenicu. Minulé to bolo tiež predkladané, to neprešlo, pretože sme na to už naviazali v podstate ďalšie zmeny. Takže teraz by som to chcel predložiť čisto iba na túto konkrétnu jednu parcelu. Ďakujem. Dobre, všetko. Dobre, takže môžem dať hlasovať za schválenie toho programu. Môže? Či ešte máš ty? Chcel by som doplniť tam takú cestu okolo výrostka tejto jakore, jakore tam sušovej. Takže jak čo sa bude riešiť, lebo bolo to schválené a to teraz už sa nerobí. Háňame materiál, dali sme tam asi toto. Ešte neviem, robí projekt. Takže cestu upravujem na smetavu, dali sme si tie kategórie VZD, aké tam uvedia sú tam. Aj verejné osvetlenie by tam trebalo vidieť, lebo jedna tam už býva, hej, sa stiahovala, tam je tu tma, pán starosta. Dobre. Ešte takto čo mám? Takže môžem dať svoj program, ktorý je závislé na tento programu s doplnením, ako myslím. Dám hlasovať. Ďakujem pekne. Zdržal sa niekto, je niekto proti, nikto. Takže si schválime návrhovú komisiu. Do návrhovej komisie navrhoval pána inžiniera Oliara, pána Ričaka, to je za týchto poslancov, aby boli v návrhovej komisii. Dám hlasovať. Poslanci. Takže zdržal sa niekto, je niekto proti. Ďakujem pekne. Za overovateľa zápisnice bola navrhnutý pani Bajdinková a pán Pavlík. Nie? Oni boli minulé navrhované. Dobre, takže pán Pavlík a pani Naďová. To je za, aby títo poslanci boli. Takže ja tu mám Bajdinková a Naďová. Ja tu mám tak. Tak pôvodne my sme chceli, že pani Naďová... Pani Bajdinková hovorila, že možno nepríde, tak preto hej. Aha, ja si hovorila, že možno nepríde, tak preto sme. Bajdinkovú na... Hej, tak mňa vymen dá. Tak, pardon. Dobre, takže všetky dobre. Pokračujeme do číslo 2, potreba plnenia uznesenia. Pán kontrolór Jakišov
čo asi každý ste obdržal, ako ich ste si naštudovali, Teraz dostali. teraz ste dostali ako len. Tam prakticky sú vyhodnotené uznesenia z posledného zasadnutia, väčšinou mali informatívny charakter a schváľovací. Čiže, neviem, môžeme prečítať, keď chcete. Prečítať ako? Nebolo nič Máte také, že pred sebou dačo to bolo poriadku. uložené niekomu. Ja ešte mám takú otázočku, že bude to už na stránkach zamutovať teraz? Bude to na stránke, lenže vieš, vy len schváľujete, dvíhate ruky a to znenie tých uznesení niekedy nie je také jednoduché, aby bolo po tej právnej stránke v poriadku, takže kvôli tomu to trošku trvalo, keď sme to dali dokopy. Dobre, ďakujem. Hlavne čo sa týka tých kupno-predajných zmluv, dole ten bytok. Takže berie na vedomie, ako je toto kontrolu plnenia. Takže môžeme pokračovať potom ďalej. No, po tretie prejednanie inventarizácie za rok 2020 by som poprosil pani Vasilovú. Každý z vás obdržal správu o inventarizácii, takisto som dala predpoklad aj hlavnú knihu, aby ste si mohli porovnať to zostatky na hlavnú knihu. Neviem, či treba to čítať všetko, alebo iba nejakou interpretáciou. Alebo to budem čítať. Je tu zoznam inventarizačných komisí, hovoril čiastkové inventarizačné ústredné, čo sa inventarizovalo a potom je tu zhodnotenie. Podľa mňa netreba. Každý si mal preštudovať. Takže aspoň taká hrubá informatívne, všetko, že by si nečítal. Alebo keď má niekto nejaké výhrady, Nie, že vyhrádza, alebo ale dotázy k tomu nejaké. dotázy, že treba, že chce sa niekto niečo spýtať. Spýtajte sa, že Preto som tu, aby keď nebudem vedieť, si to budem musieť pozrieť, čo budem vedieť, čo to je. Takže ideme ďalej, že berie na vedomie, ako je, že vznikanie vrát. Dobre, pokračujeme ďalej, bod číslo 4, príprava obecných oslav. Obecné slavnosti by sa mali povedať 12. júla. Kedy? Či júna, 12. júna. Nemáte to? 12. To je sobota, či nedeľa? 12. júna, hej? 12. nedelu. Mali by vystúpať účinkujúci deti materskej školy a základnej školy, súbor Zamutovčan, Komanička, spevácké trio Rosa, nejaká Sokoliari, Horus a skupina Ščampa. Pre deti bude nejaká tramtaria, nejaké skákacie hrady, maľovanie na tvár, tetovanie a plastelínové. Celkový náklad tam vychádza 3000 eur. Predpokladáme žiadosť na vyššiu územný celok dané na kultúru. Máme slúbených a veríme, že dostaneme nejakých 2000 eur, aby sa mali dostať. Takže zvytok by som poprosil, keďže máte nejaký známych alebo sponzorov, nejaký môžete sa popýtať, že kto by nám dobrovoľne mohol sponzorovať. Ja mám nejaký pripravený, takže takto počínam, že by nás zostali ani mali nič takto mali. Takže pozáňame ešte nejakých sponzorov. Bukoza môže nám niečo začať sponzorovať. Môžem všetky raz, ale nemôžem na televízii. Ako no, dobre. No, nie, to môže aj začať zómať, tak korunka sa vidia. Marek môže Spýtať, že môže. podnikateľ. Marek. Takže, A tá cena tej skupiny Ščamby, a ešte jaká bola? 3?
deti nám zadarmo z Ramutovčan, zadarmo Komenička, bere dotáciu takové dohodnutelne nám tiež prídu vystúpiť ako hej. Trio, to je také ženy, to Marek Višňovský zberal aj nejaké ženy trio, ženy nejaké budú spievať, Sokoliari, To už boli. 2 roky alebo 3 roky dozadu boli, ne? No, viac asi. Alebo viacej už? Nie, hej. 6, už bude 6. A je tam i náklad, že koľko akože budú brať? On má Marek asi vyspievané. Sokoliari sa mi zdá, že 300 eur je to rozpočínané. ženy asi 200 eur. Šťamba asi nie, 850. Šťamba 1000 asi. Nemáme koho takého zavolať. Za 1000 eur už Chceli sme Jožko vysľubovať, hej, príde so súborom nejakým, aj on potom nedvíha telefóny a potom ma removal, potom povedal, že malo sa dené. No. Tak no oni sú takí, že aj spievať budú, aj trošku humoru majú v sebe. Pokračovať teda prišli na tú školu z Dolného Kučova. Tak dobre pamätám. Dlhé Kučovo? Myslíte, že hej? Prešové. No i z Košičané. Prešová bol z Košic. Buď z Prešova, buď z Košic. Myslíte, že začíname... Nie, to stade nikto nie. A keďže niekto bude mať nejaký sponzorov, že by niekto sa obchodoval, bo šedie začína dať, tak neodmiet, neviem. Dobre, niekto má nejak k tomu dať čo ešte. Mňa skôr zaujíma, že kde to bude. No bude pri penzílny fondor na antiteátru. My si teraz protirečíte, pán starosta, minulého roku ste povedal, že môžeme robiť tak, že rastú, hej. No tak budeme robiť, pretože nám netreba prenajímať z Košovcov, jak sa volá, tribúnu, 700 eur. No však minulého roku aj tak som čo platili potom. No za tribúnu sme boli platili. Za čo to? Vôbec, za priestor dôležitý. A však vyfakturované bolo prenájom priestorov a strava. Nepripadalo. Prenájom izieb. 1000 60 eur pre učeníkov. pre tie deti a ani za 100 eur, aby sme za toto, čo tam porobili, postarávali nám žalúzie, po posteli, poskakali, porobili, ani za 100 eur, aby som už za to, čo urobili. No lebo v rozpočte my máme 2300 eur len. No aj tak je počítané, že 2300 eur. S tým počítané 2000 dostaneme od vyššieho obzorného celku, no a sponzorov vieme, že dostaneme na to sponzorov. No aj to pravím, no minulého roku bolo povedané, že to bude tu a... Dobre, no bude tam, tak je tam dobré miestne, ktoré nám viacej platí, popri nám zvýšil by sa nám náklad. Tak by sme ušetrili napríklad na vystúpeniach, tak môžeme si tam, aby bolo dodržané slovo, ktoré ste dali. No. Dobre, pokračujeme ďalej. Toto berie na vedomie. Ideme po 5. Schválenie dodatku číslo 1. Toto iba berieme na vedomie, to by ste nemali odsúhlasiť. Obecné slávnosti, že konáme. To síce bolo to v tomto pláne, takže dobre. Dobre, schválenie dodatku číslo 1 roku 2016 VZN číslo 45 roku 2009 o poskytovaní opatrovateľskej služby, spôsobu učenia a výšky úrady za opatrovateľskú službu obci Zámutov. No, asi každý udržal takéšo. Výška úrady, viete, máte dobre slovo, ste študovali tam 50 centov za hodinu poskytnej služby. Minule sme o tom hovorili, takže v podstate Akože jedna dotknutá sa mu vlastne dneska pýtala, že či to sa nedá ponížiť. Že je to veľa 50 centov. Takže neviem. To na ostrakov schváli jej. Ja osobne súhlasím s tými 50% centami a ja by som skôr ináč sa snažil použiť financie viacerým ľuďom nejakým spôsobom pomôcť a nie iba konkrétnym pár ľuďom, no ale tak neovplyvňuje to. Ja súhlasím s tými 50 centami. To je môj názor. Ja tiež súhlasím, ja si myslím, že to nám bude. Ja som povedal svoj názor, pomeniť nebudeme ja. Mne sa vidí, že to je adekvátna čiastka, no adekvátna. Je taká primeraná čiastka, že nezaťaží to ani jedného dôchodcu prakticky, u ktorého sa stalo. Keďže nemá niekto rady, dám schváľovie, kto je za, aby bolo takto schválené. Pani poslankyňa, pani poslanci. Ešte 2
Vidíte sa, nie, Ja som za. 3, 4, 5 sú za. 6. 6. Kto sa zdržal hlasovania? 2. Je niekto proti? Ďakujem pekne. Dobre, takže pokračujeme ďalej. Po 6. schválenie VZV číslo 1/2012, ktorým sa upravujú niektoré podmienky nájmu hnutelného a nehnuteľného majetku obce a poplatkov za niektoré služby na území obce Zámutov. Ešte to obdržali, akurát by sme tomu mohli dodať, máme aj to hygienické centrum. Treba aj za toto hygienické centrum, takisto sa platilo, lebo doteraz sa to aj dáva, využívajú to futbalisti, stále niekto to pýta na nejaké oslavy a nemôžeme to tak dávať, aby sme to dávali len takže koľke a riešia. Takže ja by som doporučil schváliť takéto podmienky, ako máme tu. Tu akurát je prenájom kultúrneho domu a dedičstvo osobnej hygieny, že by tiež tie ceny platili. Dáme plus hygienické centrum, ale že by tam bolo dačo, tam aj stoly, tam by poriadli, ničoho tam. Vybavenie kuchyne, tam sa nebude platiť vybavenie kuchyne. Toto, čo je tam, to sa bude platiť. Treba dať do poriadku. Kuchyňa, tak nebudete platiť za kuchyňu, Nebudeš keď tam platiť, nie lebo nie je je tam kuchyňa. kuchyňa. Len za to, čo tam je. Iba za priestory. Tam iba, že donútra, keď dať, treba neže. Isto, že stoličky, stoly nejaké by tam trebalo, tak môžeme, ja neviem, či kultúre máme, neviem koľko. Ale tam, že boli, nie? Či tam boli? Tak neviem, čo boli, áno, tam nie, boli nakúpené tam stoly. Lebo sú drúci, lebo vonka po šedzi sú niektoré solitárne. Ale sú tam nejaké stoličky, ale keď môžem ja do toho, keď mi dáte slovo, aby som, ja to najlepšie poznal, lebo tam, ako máme futbalový výstroj a tak ďalej, ja by som navrhoval taký, že ten nájom kultúrneho domu je predsa, je kultúrny dom väčší a že ste zúžajili, že ja by som navrhoval iné, ako čo sa týka elektriky, čo sa týka, keď tam plyn, hej, potiaľ ešte nefunguje, je tam daný, ale čo sa týka elektriky, by som bral ako tú istú cenu proste za tú elektriku, keď niekto tam urobí, či nejaké narodiny, alebo nejaké podujatie, ale ten nájom, ja by si myslím, že trošku tam treba zohľadniť, že tam tá hygienické centrum nie je až také priestranné, jak je kultúrny dom. Takže nemôžeme dať 13 € za nájom za kultúrny dom a taký istý nájom za stredisko osobnej hygieny. Tam by trebalo zohľadniť, dajme tomu 10 € alebo ja neviem. Dobre, by sme dali, že 20% menej. Ja len akože hovorím, že by trebalo zohľadniť elektrika, sa platí všade rovnako. Tak nie na poslancov, nájom sály je 13 €, hovorím, dajte iný návrh nejaké, je to menšie, keď dajte iný návrh, nie problém, môžeme schváliť na to. No, má to logiku, hej, čo sa tým rozpráva. Naše sa 12 hodín. 13 €, hej. Čo zadarmo? Čo to je zadarmo? Myslím, že to nie je. Ale to je len nájom sály plus elektrika, plyn, voda. Dobre, ale už nie potom ďalšie nič. Nie na hodinu, ako keď som To je 6 až 6 až 12 hodín. 12, hej, však tam to je euro jak na hodinu. Ani nie. No. Euro. To je na 6 až 12 hodín 13 €, takže ja si myslím, že... Ja som poznal svoj názor. Pani poslankyňa, Či budeme dávať nižšie, potom sa bude iný návrh na vyhodnocovať. tú cenu, zmení, či ostane taká, alebo je na vás. Ja by som nechala. takisto. Elektrina, plyn a toto sa platí podľa toho, koľko sa Plyn a spotrebuje. voda, ostatné asi tak. To je jasné. Ja by som skôr mal iný, čo sa týka tohto, pani poslanci, nie tu vadiať dva riadky. Hej, viem, že to bolo aj v minulom, hej, ale ide o paragraf 4 zľavy, ja vám to prečítam. Poslancom obecného zastupiteľstva a zamestnancom obecného úradu bude poskytovaná 50% zľava z ostatných nákladov, okrem elektrickej energie a plynu za prenájom všetkých prenajímaných zariadení obce. Rozumiem tomu, len mi to prípada, či to vôbec by to malo byť, hej, lebo my by sme mali s prvým vzorom a ľudia si nás volili nie preto, že by my sme si tu odsúhlasili nejaké zľavy alebo čo. Myslím, že by sme mali mať rovnaké podmienky ako všetci ostatní a nie byť zvýhodňovaní. A keď už nejakú zľavu, takže buď by som to zrušil, alebo dal to zľavu napríklad pre ZTP ľudí, hej. Tí, čo naozaj skôr sa to hodí pre nich ako pre nás alebo pre zamestnancov. Ako viem, že to bolo, ale
nesúhlasím s tým, aby som to zmenil. Vymazať. Lebo ja hovorím, my by sme mali s prvým príkladom. Akože vymazať len ten bod. No alebo znížiť zľavu, ja navrhujem. No ale vieš, ale z jakého titulu my máme zľavu? Ale prečo by sme mali mať vôbec nejakú zľavu? Dajme tomu, aj nech sa to poslancov netýka, čo sa týka, môj názor je taký, hej, zamestnancov obecného úradu, tak tam by to zľava, dajme tomu, lebo v každom zamestnaní stále zamestnávateľ, či aké zľavy dá. Takže si myslím, že až toľko nevyužívajú ten kultúrny dom, alebo neviem čo, že... Dobre, tak sa vzdajme my. Dajme poslanci. Dajme poslanci, nie len zamestnanci. Keď niekto by robil, poslancov by som vyškrtol. No, poslancov vyškrtneme a zamestnancom necháme. Aby ste ešte dosť na to mali, aby ste svadby robili. Na ich nejaké učili. Dobre, takže poslancov dáme preč. Súhlasíte? A čo sa týka tých ZTP, budeme dávať, nebudeme dávať? Nie, kto to ustráži? Dobre, tak aspoň zrušme tých poslancov. Takže poslancov rušíme a A ja som k tomu ešte mal jednu takú menšiu pripomienku, možno som to nedošlo, ale toto. U nájomnému za telocvične, že zodpovednými osobami sú za výber nájomného sú, ja by som tam nechal iba tie funkcie, že riaditeľ základnej školy a sekretárka riaditeľky základnej školy, bo sú tam mená a keď sa náhodou tie mená zmenia, budeme musieť meniť aj toto. Tak sa robí aspoň, čo ja viem, že len funkcie sa píšu. Tu v 5. bod pre nájom telocvične. 4. strana. Že nechal by som len tie funkcie tam. Riaditeľ základnej školy a sekretárka. Alebo sekretariat. No, ale tam je iba jedna. Sekretárka, riaditeľa. Sekretariat. Čiže vezme nejaké kozmetické úpravy. Má ešte niekto niečo k tomu, keď ste si popozerali? Nie, ale musím povedať, že dobre pripravené, že my by sme to určite tak nevedeli, jak to raz bolo povedané, že my by sme mali pripravovať, ale ja si myslím, že my do tých všetkých vecí nevidíme a že je to tu pekne porozpisované. Dobre, takže môžem dať hlasovať za môj číslo 6, tak pani poslankyne, pani poslanci nám hlasovať. Stredisko ostáva... Čisto tí poslanci a toto je ako... Poslancovej vyhodí tam a čo to sme ešte? Toto je meno. Meno. Nechať na funkciu. Dobre, pani poslankyne, pani poslanci nám hlasovať, to je za bod číslo 6. Všetci zdržali sa to. Ďakujem pekne. Takže pokračujeme bode číslo 7, rôzne. Žiadosť máme tu o prenajímanie priestoru materskej školy číslo 488. Pán doktor Rásan dal trošku neskôr. Týmto sa na vás obraciam so žiadosťou o predĺženie prenájmu priestoru materskej školy číslo 380, ktoré využijem na účely zdravotného strediska pre občanov vašej obce. Na základe vašej vybavenej mojej žiadosti vám veľmi ďakujem. Predtým mám, keď viete, od prvého, oni mali na rok prenájať od 1. 2015 do 31.12.2015. Výbera je tam 51 štvorákov, cena za štvorák je 15 €, vychádza mu to celkovo 765. Asi schválime tak, jak asi má. Zase na rok. Prosím. Ale je to na vás, jak dajte. Sme rozprávali o tom, že keď už tá škola, že no dobre, takže dá to iba na rok, ja by som to dala iba na rok a potom... Však práve, že dá to iba tak a že potom nech sa to voľný priestor v tej materskej škole. Že toto nie je problém potom. Uvidíme, ako bude ďalej. Tiež sa stretnúť jej a ohľadom tejto školy, aby sme, tak možno budeme mať dneska na to priestor, na tak ľubovoľne sa porozprávať jej. Zrejme niekde asi pôjdeme, takže sa porozprávame, že zamerí nejakého porozmýšľa, to má tak. Dobre, takže do 31.12. Takže pani poslankyne, pani poslanci, dám hlasovať, že ako je za tento prenájom do 31.12.2016. Hlasovať. Ďakujem pekne. Zdržal sa niekoho, sa mi to proti mne. Ďakujem pekne. Takže pokračujeme bodom číslo 8, interpelácia poslancov. Ešte ideme či to, čo máme tam pán Bajuš, čo to má, Janko, ty si mal zakúpenie traktorového Cena je. Čo? Cena je tam.
cena neviem, Peťo mi povedal, že som to prednesol. Peťo to už dal... Neviem ani cenu, neviem ani jak, hej, on mal prísť dneska, tu mal priniesť nejaké prospekty. Neviem, on povedal, že som to navrhol, hej, do toho, do bodu. Sme pozerali tieto kosačky, bo to už, či irisko patrí obecnému radu, treba kosiť a teraz nám zo školy boli pokosy a to je dosť také problematické riaditeľe, no. Je to školská kosačka, nie obecná. My máme tie strednové kosačky a malú kosačku je, ktorá má, ja neviem, šírku nejakých 40-50 cm, to je problém pokosu. Tým pádom by sme mohli využiť na ihrisko medzi opalom a tým, že nemuseli ručne kosiť, možno je taký ten, že stalo tam a na iné priestory, ktoré máme. Pozerali sme, nekúpime, sú také po 1700, to sú také kosačky, ktoré je ničom. Keď dobrú kosačku kúpiš, hovorím o tých 2500, možno by sa dalo štáka kúpiť. Všetko ostalo na nás, ako na mňa a na vás poslancovi. Za tie roky skutočne majú aj iné obce, menšie obce, ktoré majú 500 obyvateľov, majú takéto kosačky. Nemáme cez 3000 obyvateľov, takú kosačku nemáme a skutočne tiež nechcem sa prosiť ani u riaditeľa, že ani pokynu nemôžem, že požičaj nám tú kosačku, tak je na vás, ako schváliť to, či kúpiť a potom musíme aj zmenu rozpočtu robiť ako lebo to bude navýšenie. Ja hovorím, že maximálne tiež by som do tých 2500, maximálne 2700. Alebo sa možno náročne lepší o týchto kosačkách, že ja si myslím, taká by nám stačila, lebo takto za 1700 eur kúpime to, prejde dvakrát a bude sa za... Že či netreba iba rozliť, nie? Ja, čo som sa informoval, sú teraz kosačky, ktoré by sme využívali aj napríklad na odprotovanie snehu, v zime chodníky, dá sa napríklad na tie kosačky na stavby. No lebo s traktorom na chodník nepôjde. Aj s traktorom nepôjde, že potom sa dá nejaký rozdávať za tú kosačku zapôjde. Sú vážne také kosačky, ktoré... Na bude teda chodník, ako je urobné chodníky. Že sa využila tá kosačka prakticky aj aj cintorín treba kosiť. Podľa mňa určite toto potrebujeme, ale jak to... Už to podám... A nedá sa presunúť, tak musíme navýšenie rozpočtu? To je navýšenie, presunieme. Musíme presunúť. To nič nebudeme navýšovať. Hovorím len, že sa keď sa má kúpiť, dá čo poriadne. Určite, že využilo sa na viacero využitie. Viac účelové, no na podnik by bolo dobré, radičku dopredu dajakú. Neviem, či to má 4x4, či pocišne. Ja som, ako dneska som rozprával s jedným pánom, s jedným starostom, že oni to majú. Používajú takú kosačku aj v zime, stále ich to dakedy ešte kupovali za 170 000, tá kosačka už išla dole, neviem, homelita, alebo taká homelitka. No, okolo 3800 také stojí už. Že okolo 4000, ale s plúhom, s tým rozmetovačom, s kamienkou, keď sa po chodníkoch posiel. Lebo tam na chodníky automaticky nič nepôjde, traktor nepôjde, len keď je ručný s lopatami odhrabávať. Vieme, že je problematické, tak sadne zamestnanec z obecného úradu, sadne traktorika, podrenia všetkých chodníkov v obci. Aj na to treba, ja nehovorím, že kedy stála toľko, teraz možno stojí menej. Je to, že máme kúpiť za 2800, tak už nech sa kúpi viac účelová. Obec môže zobrať možno aj na splátku kosačku, keď nemá hotovosti peniaze. A bez navýšenia 10 mesiacov po 400 eur každý mesiac a je kosačka vyplatená. Nič, pozerali sme na čo pozeráme, však aj na rozma a väčší prehľad v takých veciach. Však to taký, čo sa rozumiete tomu. Popozerať také, je to pravda, treba, že aspoň nejaký ten plúžok na predvol, že keď po chodníku... Treba dvaja, že by vysvetlili, čo tam, aké majú byť. Nie behať po Prešove, sú vo Vranove 3 predajne, takže kúpiť a... Ešte teoreticky ja môžem kúpiť za vlastne Maratovi Michalovce. Peťo, toto isté. Toto isté, také isté má ceny? Neviem, tak práve za to, že... No, že tam vieš. Určite to musí byť podobné. Najlepšie je tu, lebo tu treba aj servis, všetko potom, tak nevieš potom behať do Vranove. Že Vranove je stane kúpiť. Čo hovorím, že tu sú 3. Čiže z Kapitánových týchto, tam bola napríklad na... Lebo sa smene začali ešte s tou nízkou, alebo takou školou, no že presunutých. Podľa potreby, neviem koľko bude teda, no. To hovorím, že treba ísť pozrieť, že by vysvetlili, lebo... Popreverujeme zajtra na maximálne posíčenie, že sme museli piliali. No môže. Podľa by to tak nezaťažilo a môžeš kúpiť takú poriadnejšiu. Však toto hovorím, hej, dá sa bez úročných. No aj pre najímať sa bude dať, či nie, toto nie? Nie, toto nie, lebo to by... Nie, to väčšinou sme dačo také schváľovali, keď dáme taký. No tak už, ak začneme pre najímať, tak už je koniec.
Dobre, no tak to je jasné, treba nám tú kosačku. Hej, teraz, jak by sme postupovali, zvolíme nejakú komisiu, ktorá sa tým bude zaoberať, hej, tým výberom tej kosačky, alebo jak to spravíme? Treba bolo to, že by išlo. No napríklad, hej, kto by sa na to podujal, tak ich zvolíme do toho. Peťo, chcel, tak Peťo. Aj Peťo Vyrosková. Počúvaj, Mároš Jano Bavic môže ísť za Peťo Vyrosková, pôjde s vami to tak treba, že by potom nebolo, že stále sme vybrali. Treba jednu firmu, dajme tomu, ja neviem, Stratek má plno to, hej, že by bol aj servis poblízku, všetko. Tak ja neviem, o tom štýle, lebo... Treba brať aj, hej, zákon o verejnom obstarávaní, 3 ponuky musia byť. No to je jasné, hej, len ako myslel som nejakých ľudí, ktorí... No, však to v pohode. Áno, sú extra textil. Dajú sa určite parametre. No, toto som myslel, hej, že tí traja ľudia by si sadli a pošpekulovali na to. Dobre, dohodneme sa aj, máme telefóny, ktoré zvoníme si, zavoláme Mároška Jana Voľno alebo Peťu Vyroskovú, že pozrieť, prehodnotiť a tak. Takže... Dobre, takže Mároš, Janko a Peťo, hej. Áno. Vysoký zima pôjde tiež ako... Môže sa ty pozrieť nezávisle, ja sa pozriem nezávisle sám. Peťo nech sa pozrie. No len ide o to, že by bolo, hej, alebo kosačky jednovalce, dvojvalce, veľká, menšia. Tak rozumieš, potom tam ceny, každý si dá cenovú ponuku a to bude rozdelené. No však preto, že vy ste tam stanovili parametre. Tam hlavne by trebalo asi určiť parametre. A tí traja ľudia určia parametre. Máš určiť parametre. Takže... dáme ešte viac zengenia. Tri, aký je medzi nimi rozdiel. Dobre, to by sme mali tak odsúhlasiť, že oni sú tá komisia, alebo jak to? Tak, nebudem dávať. Dobre, to sme dohodli. Netreba dve rozhodnúť. Čiže schvaľuje komisiu a potom schvaľuje aj zakúpenie? Áno. Tak dáme aj hlasovať za to. Tak dám hlasovať za to, ja sa dovolí tí traja. Tam má byť aj do nejakej ceny? Do ceny nejakej? Každému najprv, počúvaj. Vy vytvoríte parametre. My najprv by sme povolali, tam by som čiastku nedával, a sa dohodneme. Napríklad možno, že bude za 3 000 sa zúženie dá. Dobre, ale však do 5 000 prídeme. Maximálne do 5 000, bude 500 bude pred 3 000, 4 000, 4 000. Dobre, maximálne do 5 000. My budeme pre 100 eur a potom jeho zastupiteľstvo, či bol o 100 eur aj dražšia. Dobre. Takže dvakrát, hej. Takže dám hlasovať, to je za, ako? Za zakúpenie tej do... Zakúpenie kosačky a... Do 5 000 eur. Do 5 000 eur. Dobre. Dobre, zdržal sa niekto hlasovania, je niekto proti? Teraz sme tú komisiu. No už je. To je tá komisia. Dobre. Dobre, ešte čo sme to mali? Ako... Ďalší bod bol... To som ja navrhoval, že vážení kolegovia, myslím, že viete, o čom je reč, všetci ste v tom oboznámení, už sa to dlhšie rieši, ako je to tu v tom Zamotove. Je tam jasný plán, doktor Durila, vieme, že tam chce mať tú palenicu. Je to podľa mňa, čo sa týka viditeľnosti Zamotova, veľmi dobrá vec. Videl som aj projekt, krásne, aj tam sa proste videl ten projekt určite, jak má vyzerať tá palenica. Takže jediná vec, ktorá brzdí, je to, že musíme zmeniť ten územný plán, jak sme o tom rozprávali minule, len vieme, kvôli čomu to neprešlo. Čiže ja sa na vás obraciam s týmto, aby sme to konečne nejak posunuli ďalej. Lenže Peťo, vy ste minule nemali schvaľovať zmeny, ale len začať ten proces tých zmien a tie zmeny potom nemuseli byť zahrnuté. Dobre, tak nevyšlo to minule, no tak môžeme odhlasovať, začať proces, jak hovoríš. Len hovorím o tej konkrétnej parcele. Lebo minule som za to nezahlasoval ani ja, lebo ja som nesúhlasil som s inými vecami, hej. Takto, keď to je samostatné, tak podľa mňa menej ľudí s tým bude mať problém. Pardon, sa ospravedlňujem, dlhšie mi to hneď. Zabudol som vypnúť zvonenie, sa ospravedlňujem ešte raz. Nie, toto isté, lebo vtedy sme na to chceli dať aj viacero týchto, ja teraz hovorím čisto o Ja tomto. som zase, možno aj za pána inžiniera Vysokého, nehovorím, že musíme, ani nemusíte riešiť to, čo my sme minule hovorili, ale každý z vás nech si pozrie ten územný plán, tie lokality, že keď sa bude robiť tá zmena, hoci ktoré lokality v tom územnom pláne, či nie je potrebné zmeniť, nemáte nejaký návrh iný, jak je tam, že keď sa bude robiť tá zmena, nech sa robí pri jednom, lebo to nie je proces, ktorý trvá 1 mesiac.
nie že o 3 mesiace zase budeme meniť na novo ďalšie niečo. No tam je minimálny poplatok 2000 eur. Nehovoríme o tom, čo sme minulé. Hovorím, každý nech si pozrie, čo je v územnom pláne a či vy, jak poslanci, nemáte záujem niečo iné, hej, navrhnúť na niečo. Dobre, tak moja otázka znie, keď by sme teraz odsúhlasili ten začiatok toho procesu zmeny územného plánu, treba tam dávať tie konkrétne veci, o ktorých som hovoril? Nie. Nie. Teraz prakticky bude poverený starosta obstaraním, čiže my oslovíme projektanta, všetkých tie osoby, ktoré majú na to spôsobilosť, aby začali s procesom tých zmien. Oni aj spracujú nejaký návrh tých zmien, zase na základe toho, čo my im dáme. Keď vy nám dáte, že áno, chcete meniť len toto, bude sa meniť len toto. Keď dáte iný návrh, že chceme meniť aj inú lokalitu, tak sa do toho zakomponuje. Keď nie, bude sa riešiť len toto. Ja to hovorím, že to nie je také, že dneska schválime a hneď na budúcom zastupiteľstve už bude schválená zmena územného plánu. Teraz iba za zmen, potom konkrétny zmen. No aj teraz prakticky, teraz neriešime žiadnu zmenu. Teraz potrebujeme len to poverenie, aby my sme mohli začať proces, hej. No a už potom sa budú navrhovať konkrétne zmeny. Akože nedá sa nám tak, že iba tá parcela, že zmena územného plánu obce. To teraz to tu neriešime, teraz zmena... Keby on dal teraz žiadosť na obecný úrad, že chcem zmenu, no. Keď sa bude riešiť tá konkrétna parcela jeho, vtedy aspoň aj tak bolo hovorené, že bude náklady, čo sa týka zmeny projektantov, hradiť on, hej. Aj to mi povedal tiež. Keď budeme aj my dať čo meniť, tak už sa tam bude podiať aj obce. Lebo mne to tiež povedal, že on je ochotný zaplatiť za to, aby nemala s tým vôbec nejaké náklady. No, je to na vás. Chcete len čisto... Chcete dáme hlasovať začiatie tohto procesu ako zmenu územného plánu? A hovorím, že vy potom už v tých ďalších uzneseniach poviete, áno, my chceme len túto jedinú zmenu. Potom nám to ešte dá, keď budeš že cesta 6 rokov, tak ešte, alebo dá čo sa zmení, keď nie, to nie. To potom bude na vás. Či to schválite, či neschválite, hej. Teraz neriešime žiadne. Takže dáme hlasovať, aby sme začali proces o zmene územného plánu? No ale pre Burilu, nie? Ale to je nie neprítomný, to je kompletne, hej, možno ty sa niečo rozmýšľaš, máš nejakú parcelu, alebo možno hoci ktorí sú první sa... No a potom zase, keď sa nebudeme vedieť dohodnúť, že toto nechceme, toto zmeniť, a zase mu to neprejde. Nie, počúvaj, teraz my začneme, hovorím, oslovia sa tí projektanti. Oni budú mať nejaký návrh. Vy poviete, my s tým nesúhlasíme, chceme, že by toto zostalo tak, jak bolo, nesúhlasíme s tými návrhmi, my odsúhlasujeme len to Burilu, nič viac. Dobre, rozumiem. A ja odsúhlasím, lebo sme už aj... Vieš, ty môžeš mať tam jednu zmenu a môžeš mať 5. Jednu odsúhlasíš, ďalšie 5 nie. Dobre. Takže stále ten návrh bude vysieť. Dávame hlasovať za zmenu ako územného plánu. Čiže znenie uznesenia bude to isté, čo bolo minulé, že poveruje starostu obce, aké to bolo? Obce v obstaraní zmien a doplnkov územného plánu. Čiže začne len ten proces a potom, čo sa týka konkrétnych vecí, toto už potom alebo schválite, alebo to sa bude samostatne schváľovať. Alebo predložíte nejaké svoje návrhy. Takisto môžu aj občania, hej. Každý z obce môže. Takže dáme hlasovať. Dobre, takže pani poslankyne, pani poslanci, dáme hlasovať za zmenu územného plánu. Ďakujem pekne, nezdržal sa nám to hlasovanie, boli niektoré nič nehovorím. A niečo nejakú zmenu tam. Ešte Marek. Cesta, verejné osvetlenie. Tak nie je to verejné osvetlenie? Že nemôže vykonať. Však tam čosi svieti celú noc. Nie, ani tam dole pre sociálnych bytov. Tam tiež by trebalo všetko bolo, tam nie? Tam dráva, tam zle, ako zle sa ide do hygienického centra. Môžeme čakať 15 roky. Ja prídu 15 roky, ktorý je nám ja čakám Abertusom. Ja povedal, že sú tie zbytky a hygienické centra. Takže by
tam bolo. Keď vyťahovali ten rok. Na cesta sa len začali navážať, teda na tú cestu napraveno len je problém zohnať, rozumieš, drvenia to nikde, som povedal, zadarmo nám vyviezli tu zo slovenskej správy cesta, čo bola nejak na lepší materiál, rozumieš, tak naháňame, že odtiaľ. Je to dosť drahé. Z továrneho voziť po 5 eur kúpime tónu, ale preprava je tak drahá, že drahšia ako asfalt. A tu nikto nemá všetko vyčistené dookola. Vo veci, keď mali inžinierské, by nám nemá. Spodok má a nebrusia nikde teraz, kde to asfalta nie je. A nejaký zvek sa dá čo dojde, toto nepomôže. Je v budúcnosti počínané, že tam niečo urobíme, že urobí sa. Nie. V najbližšej dobe chceme to riešiť. Začali sme to riešiť a hovoríme, nemá nikto taký drevený asfalt. Môžem? No môžem. Ja som si pozval, kedy áno to bolo, niekedy útorok, stredu, pána zastupcu aj pán Minorsko prišli na tváre miesta, že by videli sami, že keď už sedím tu, že by aspoň dvaja poslanci boli, lebo znamená to, že by videli a sám nech pán zastupca povie. Lebo pamätáte sa, keď ste v januári minulého roku schválili prvýkrát rozpočet, ja som tu sedel, bolo povedané, že schválujete tú cestu doteraz. Ty si sám, pán starosta, povedal, že do konca roka určite tam cesta bude, aj pán Vysoký nebolo. Potom do 34. máme maj, zase nič. Ja mám, nielen o mňa ide, lebo ja nebývam len tam sám, hej. Tá pani, čo býva tam, ona, Jano, ty si bol pri tom, jak prišla s kočíkom, ona normálne kočíkom nemôže po toto, však ty si, Jano, videl, čo tam je tankodrom. My máme materiály v tribe zaplatené, nám nikto nechce priviesť, lebo z dodávku sa ani vôbec, ani z dodávku, jedine sa tam dá dostať s Tatrovkou. Lebo ono bolo dobre predtým, pokiaľ pán Vysoký, alebo ja neviem, kto to tam ten čanec vykopal, vtedy v jeseni, jak išla tá voda. Lebo pri takýchto počasia, keď nepadalo, my sme išli po polu, nešli po tom asfalte, čo starosta tam nasýpal, ale sme išli po polu, dalo sa aj so solomným, proste všetko. Lenže odkedy oni tam vykopali ten šanec, oni nám ako keby zatarecili tú takú provizornú cestu, ktorú sme mali a my teraz nemôžeme materiál, my stojíme, vôbec sa nemôžeme pohnúť. Proste tam sa nedá, tam keby som tak povedal, to je havarijný stav. Tam treba, ja som rozprával, tam aj pán Vysoký bol. Bolo slúbené, že teraz, keď nie je teraz, ja som pozeral aj vo veci, stojí 3 € tony nejaká hlina z kamení, hej. Dajme tomu, že, lebo pán Vysoký on hovorí, že nechce takéto, keby tam bolo bahno. Ja mu verím, ale my sme už takí zúfali, že by sme brali aj to, lenže by proste bola taká cesta, hej. Hoci aká provizorná cesta, lebo to sa nedá, to by, nech poviem pán zastupca starostí, bol to. Vieš, jedna chyba bola, prvé, dom sa stáva od komína alebo zakladať. Ja som toto čakal, že toto poviete, lenže... Najsa potrebovalo cestu robiť a inžinierské siete a tak potrebovalo stavať, no. Ľudia museli to robiť, lebo keby čakali na starostu, tak by ani jeden nemal dlho aby sa tá cesta aspoň žrúva vyspravila. Robíme, tam hovorím 2 alebo 3 auta sme... Chodili aj ja som sa tam bol pozrieť, tam treba presne je už situálne, káde tá cesta nie je obecná. Nie je vôbec ešte nie je žiadny projekt, však práve teraz sa robí. Zmena projektu, lebo stav Dobsky, na tej cesty. Tam, čo prvé treba urobiť, treba, že bol projekt nejaký urobený, káde tá cesta pôjde, lebo teraz ani áno vysypať na tú tvoju asfaltovú, alebo ja neviem. Treba tam dať, že by presne projekt bol, kade má istota cesta. Lebo my sme sa pozerali, či pôjde kolo tých stĺpov, pokaď je obecná. Toto by sme chceli vidieť, no ale nie, ja som si myslel, že tu bude tak vysoký, že sa spýtame. Aspoň dať nejaký štvrť, príklad 2-3 Tatry a... Toto je provizórne aspoň hovorí, Marek Bielý tam dole aspoň dať im, hej. Tam privieť, však to veľké peniaze nemôže stať pár Tatry 4, hej, to dole aspoň vyrovnať, lebo vážne sú tam také diery, že sa nedostanú tým domom, hej. A tá pani, keď tam býva už, no. A zatím by chodili po tej ceste, hej? Zatiaľ, no. Zatiaľ by mali. No počkaj, tu od spodu sú panely. Tam to je v pohode, tam môže pôjdeš ďalej, tam je tiež ešte dobre, ale potom tam by trebalo im dať čo vysypať, lebo tam je vážne to, tam už ďalej nedostaneš sa. Vôbec sa nedá nie raz. Aspoň, keď nie už toto, tak tá stará cesta, čo bola plánovaná, okolo Maximovičových, dať čo tam, nejaký návoz, dať čo urobí. Na pár metrov sa dá vyviesť toto zbytok, to sa robí projekt. Nejaký štvrť, alebo ja neviem však to... Je to chyba, rozumieš, tento Kerry nemal tam ten dom postaviť, hej. To je drzo zákon. To je drzo najvyššieho kalibru, by som povedal. Jak si dovolil na cestu postaviť, hej? S tým nepočítal, že obec to stojí peniaze, ako hej, zmena projektu, hej, ako teraz zaplatí projekt na tam. A ten prvý dom, hej, čo tam je? Nie prvý dom. Ten rovný, on si na cestu,
Tak sa to nerobí. To mali ste na ňom dať takú pokutu, že by zaplatil toto peniaze od toho a nie druhý cerpec. A tak zaťažuje obec musí zase robiť ako zmenu, ako zase projektant zaplatiť jej, potom Janko má tam problém kolo toho a tak. A mohlo to byť tak, jak to má byť. On mal nejaké stavebné povolenie a prebehla nejaká kontrola, či to robí správne, alebo jak to je... Nie, toto je postavené nie za nás, na nášho predchodcov. Isto, že zameranie musel urobiť geodet a mu učil, že kde ho postaviť. A on si svojvoľne... Ale napriek tomu si posunul celkom inde. Teraz sa robí Lenka projekt, už máme asi predstavu, kade tá cesta pôjde, či nemáme vôbec ani predstavu, nevieme, či ide okolo plota. Ťažko sa robí. Teraz je stará bytovka. Má? Jak je stará bytovka, sme odsúhlasili, neviem, či to za nás, alebo ešte za predchodcu oproti bytovky, teraz sa poviem, aké sú nás stanovisko, teda pozemok nemal kúpený, neviem, jak sa ten občan volá, včera bola tam pani Kotla, ale jak. Povedali, že potom treba vyčistiť, aby obec vyčistila. Tak počúvaš, ak je tu dom postavený, a či je to? Obec nemôže na cudzím pozemku dať čo robiť úpravy, nie? No dom je náš, ale pozemok je obecný, no a to jak na obecnom môžeš postaviť, nie? Otec hovorí, že je to kúpený, syn hovorí, že to nie je kúpený. Pozemok má odsúhlasený, zastupil sa či naše, a my sme to odsúhlasili, neviem, či my, alebo ešte za, možno keď ja som bol obsadený, že sme to odsúhlasili. On si tam postavil na cudzom pozemku. No tak to môže fungovať, čo tam nemusí. Ale chce, že by sme mu potočili, bo tam vidie, kto tam vypúšťa tie odpady, šeliaky a tak. My mu ideme čistiť, mu dáme pozemok, kúpia nemá zaplatím, vieš, možno postavený. To je strašné niečo. Kopu takých černých stavieb a prvorade mali by sa urobiť cesta, inžinierské siete a tak stále ne, teraz Janko potrebuje kolena, baví sa, a tam už sa začala robiť projekt na to osvetlenie, tam je zase problém, buď to zaplatí obec, lebo tam je najmenej firmy, musia byť účastníci, aby to mohli budovať energetické projekty. To bolo urobené. Teraz nám treba akútne je to takisto pri Lidianskom reku, tam má problém cesta, ktorý nevysporiadané pozemky. Ja nič o rok a pol, čo som tu, len vysporiadané pozemky. Vysporiadané pozemky. Počovku neboli vysporiadané, neboli pod hygienickým centrom vysporiadané pozemky. Ideme teda školu robiť, neboli tam vysporiadané pozemky. Tá pani sa volá Tyňová, ten manžel, čo je chorý, predáva dom nejakému Polachovi. Je problém, chce požičku, akože má kúpenie domu, požičky nedajú, nie je prístupová cesta, pozemky nie sú vysporiadané. No táto nič nerobíme, musí byť vysporiadané pozemkov. Štáty pozemkov, tak to nemôže fungovať. Čovku nám teda vodarická spoločnosť takisto pohrozila, že keď vyspravíme cestu, tak nechajú tak čovku a nebudú prevádzkovať. A cesta nie je vysporiadaná. Nič nie je vysporiadané. Žiadne to nič nie je vysporiadané. Nič takto je sa vyšli. Ale o toho sme tu, aby sme to riešili. Takže, Jano, isto, že pracuje sa na tom, dovezieme materiály, aspoň, že vy po túto časť, ktorú vieme, že ktorá je cesta, tak isto, že navezieme. Tu som bol prizvaný, keď, neviem, že je taková, že na tú starú cestu chcete urobiť parcelu a chcete predať obecný pozemok na postavenie domu. Tu sa nič nepredáva. Ja som urobil dom tak, že čelo mám tak, lebo to, a teraz, jak ja tam pre Boha sa dostanem k domu, že keď vy tam postavíte dom? Počúvaj, nič sa nepredáva, cesta sa ide robí, alebo slúbené. Tak Janko tam videl do 2 týždňov sa vystýpa aspoň toto čas, o ktorej rozprávame, ktorú vieme, že kadia bude ísť. Tam ani by som neodporúčal, že sa opredával nejaký pozemok, obec nezbohatne na tom pozemku. A tam ani nepasuje vôbec, tam ani, že tam, rozumieš, že Janko má tu dom a stade ide cesta. To ešte je taký vlastný pozemok. Ten človek, ktorý tam postaví, tak zaháci. Nič sa nepredáva, čo je obecné, to je obecné, čo je súkromné, to je súkromné, takže toľko môžeme tomu povedať. Dobre, a nič sa nepredáva teraz. A keď sa nás čo predáva, schvaľujete vy a nie ako ja, že by som to robil. Dobre, takže ešte čo máme ďalší bod? Všetko. Interpelácia, pani poslanci, Janu. Ja som sa chcel spýtať na tú školu, ale prakticky skoro si odpovedal, že už
už je druhý rok a stále hovoríme, že sú peniaze, prečo sa nerobí, kvôli tým pozemkom asi. Kvôli pozemkom. A ďalšie, čo som sa chcel spýtať, je tento chodník, či není projekt ešte urobený? Na Busíne sa začína. Už sa začína. Projekt je urobený, verejné výberové konanie je urobené, na Busíne začíname robiť. Musíme, lebo nás tlačí už Bucka do toho, lebo chceli nám prvým robiť ako asfalt. Takže prvorade aspoň musíme už obrubníky aspoň aj boli dané, aby sa na Busíne sa začína potom niekedy. Dobre, a ešte mám k tomu multifunkčnému ihrisku. Viem, že je to ukončené, urobené, čo je urobené. Ešte tam dačo treba dokončiť, len či sa vyberajú tie poplatky, či to funguje poplatky, však sem tam aj vytýzovaný, nejaký problém nastane, lebo nemôžem povedať, že len rómske je dieťa populácia, to aj my tam chodia aj tu my, alebo ja prechádzam, vidím, že to zastavím sa, sem tam aj vytýzovaný, že nech je pozrieť na to, že kto je tam, či má zaplatené, volám Miraga, alebo volám Teo, len sa jedno nepáči, aj včera. Majú ako zadarmo futbalisti, FK tam vy máte zadarmo aj naši deti z základnej školy. Včera sa pýtam, bo chodíme tiež dať ako futbali, hovorím, no však my sme ako od tam Soša. To nemôže len tak, že každý ja za to môžem, keď sa na mňa niekto vyjel, pokiaľ ja nie som tam, tak ty s takými ľuďmi nemáš čo rozprávať. My máme útorok a štvrtok tréning o 6. My nemáme tieto dni nejaké, my máme útorok o 6. Včera si poslal tam? Nie, ja som... No Miro veľa mi hovoril, že ty si... Ja si nedovolím poznať niekoho tam bez toho, že nie sme. Ja keď máme tréning, buď som to ja, alebo mám... My máme útorok a štvrtok, my sme dohodli tu s pánom Gáľom, my máme útorok o 6. a štvrtok o 6. Dobre, včera Miro veľa, že ty si s nimi tam prišiel, hej, ako asi odišiel preč. Ja som tam nevidel, hej. Čo tu robíte? Tá stancoša... To každý môže povedať, že to ja som, hej. To je tu. Oni stancoša. Ja nemám takú možnosť, ja som rozhodoval. Ja hovorím, že chodia aj naši, tam, neviem, oni sa vyhovorajú na mňa, že by ste im dali povedať. Lebo keby aspoň slušne, ale tak ti zobrali a popodpletivo, hej. My opletívali popodpletivo, to je jedno sa sú to, že obec to nestále zase nemalé finančné prostriedky a že sme to zase nezbytočne investovali tie financie. Že zase proste sa urobilo dačo a o pol roka, alebo zase budeme investovať 1000 eur. Už to je obec si sa to neoplatí prevádzkovať. Nie, ja som nebol teraz na pozrieť, ja som sa pýtal, že či funguje toto, hej. Takže pondelok a treba dohodnúť. A kto má tak na starosti, že to odomýka, alebo... Tak Miro Gaľáko. Dobre, a oni majú doklad o tom, keď kto tam ide hrať, by mal mať pri sebe doklad, že... Oni Tatran za Mutov majú zadarmo, dobre, ale dobre, toto je jasné, ale tí, čo majú zaplatené, musia mať jednoducho pri sebe doklad. Nemá doklad o zaplatení. No je to... No nemajú tam čo robiť, že oni povedia, že tam my sme... Ale to je jedno, že oni povedia. To je jedno, toto je... Tancoš naj zavolá, že áno, ja som ich poslal. Ale on nemôže tým spôsobom. Ja som povedal, my máme útorok, štvrtok, keď je tam niekto pondelok, alebo stredu, alebo piatok. A ten čas nie je tam, hoci tam bude útorok, bude tam o 16. Nemá čo tam robiť. My máme o 18. hodine. Budú robiť, že kto keď hraje Tatran za Mutov, vtedy by mali, hej, žiaci, vtedy, aby to bolo rozpísané. Ja som tam vždy. Útorok, štvrtok, 18. Časy by som dal, že od 18. do kedy majú to, kedy má, väčšinu majú všetko, sa naťahovať, má zaplatený, nemá zaplatený, ale jednoducho, nemá zaplatený, nemá tam čo robiť. Dobre. V prvom rade Miro musí vedieť. Dobre, áno, ešte na čo máme. Pani Marinková. Ja by som chcela o tie kamery dole. Nefungujú stále. Kamery nefungujú. Keď mám informáciu, Marek mi včera tento pán, ktorý robil kamerový systém, mal by to priznať aj, že máme problém, lebo sme dávali žiadosť na energetické závody, aby nám dali súhlasné stanovisko na napojenie. Nedávajú, nikomu nedajú, nechceli to ani na iné osvetlenia, takže máme už dohodnuté s firmou, ktorá to robila, že zo školky sa to potiahne ako... Keď Marek včera povedal, že už ten pán volal, lebo už som na ňom riadne nababraný, že keď niečo začnem, tak aj ukončím, takže skúbil, že má prísť asi tento týždeň, aby to bolo dobré. Bol by som veľmi rád, aby to bolo. Sme hovorili o tom, že zo škôlky a stále... Ja by som bol tiež rád, aby to bolo, že by to bolo čím skôr. Takže vieš, ak dneska firma, ak už má vyplatené, alebo malo vyplatené, túto záležitosť akorát na viac menej, ako 300 alebo koľko eur bolo. A volá, že prídem a nič mu nemôžeš robiť. Dobre, ešte niečo? Víťa, ty niečo? No, ja mám akože otázku na... Akože chcela by som vedieť nejakých... Podľa akého kľúča sa kosí za Mutove? Lebo
dneska aj včera sa kosilo pri Kondore, akože tam ten lesík sa vykásal. Včera tam mi zametali tú, vlastne nie našu cestu obecnú, ale cestu lesov, vlastne od Janka Kaščaka hore. No a napríklad, tu nie je pokosené, no pri Opále nie je pokosené. Bude aj pri Opále. Ja viem, ja nehovorím len, že akože, no podľa čoho, akože to určujú? Počuj, sleduje sa, kde je aká trava, pri obmedzi Opále pozeral som takisto od pondelka bude. No hej, ale viete, nie, ale to len taký, že prídete do Čapľova, krásne vstup idete po obci a krásne všetko vykosené. A vejdete do Zamutova, no tu jeden šanec vykosený, tu druhý, no a potom pri obecnom úrade nie je pokosené. Ani nie, a nakoniec prídete hore a kto vlastne prejde za motorom. Sa zavezme nariadenie, ktoré každý pre svojím domom si má do dajakých metrov sám pokosiť. Mali by občania, za motov je to tak naučené. Predtým bolo, keď niekto, isto, že takým teda sú nejakí dôchodkári, nevalní, tak tým sa pokosilo. Ale potom už i tí, ktorí sú mobilní, ja osobne si no a počúvajte, viete, kde je ešte vykosené? Akože tu som tiež logiku nerozumela, no. Pri lesnej správe sa neskôr kosilo, no pri bytovke nie je pokosené, tak neviem, či to tí bytovkári sa majú kosiť. No dobre, ale potom je vykosené, jak je smerom jak Janko Kaščak býva a smerom už, jak idete oproti tej koniarni, jak býva Válerik, Barčak, a oproti toto je vykosené. To oni sami si vykosili. Nie, lebo to kosili, však ja som tam išla autom pred týždňom na strelnicu a kosili to naši, akože títo, VPP, čo sú tí Romovie, to kosili. Nie, oni si to kosili. No je to obecné, ale akože podľa jakého kľúča to ide, neviem. Lebo vlastne stále to vyzerá jak neupravený, akože ten Zamutov. Stále vyzerá jak, no. To Zamutov nemá peniaze. Kde je najväčšia práva, tam sa ide. Bude aj medzi Opálom. Ale však to robte dajak systematicky. Dajak to treba tak, že by to... Nejaký harmonogram, kde máme najprv postupne harmonogram, aký poslanci majú robiť na postupu, pracovníci, ktorí majú to riadiť a... Ale dobre, viete čo, pán starosta, akože jedno vám, akože chcem byť, akože toto sa mi vôbec nepáči, lebo ja vás nikdy nevidím, že by ste boli pri tých VPPčkárov, alebo pri tým, keby ste, lebo viete, akože aj o tú autoritu ide, keby ste vy prišli, keby prišiel osobne pán starosta a povedal, aha chlapi, dneska toto bude urobené, tak by to aj inak vyzeralo, lenže akože vás nevidno nikde, ale však to je jedno. A ešte, každý deň chodíte hore do Kondoru, však ja vám to nezazlievam, jak toto. A že ste si nevšimli, že tá zastávka hore sklenená je od januára ani raz nebola vyčistená. Tá sklenená. Ja viem, že už sa tu zo mňa smiete, že iba tie zastávky mi vadia, ale je to katastrofálne. No a tá zastávka pri tom kultúrnom dome, tá stará, tak to je neskutočná vizitka, strašná. Aj tam napríklad tá horná zastávka sklenená. No tak tú starú ja by som ju zvalila. Určite by som ju zvalila. Radšej zvaliť, jak takto nechať tam tie perverzné nejaké nápisy a vlastne slúži to ako toaleta. Tak neviem, či to je, keď tam vlastne stojíte na zastávke, tak to každý vidí, aj cíti. No a tá zastávka hore, že nie je umytá, že si to nevšimnete a predtým je tabuľa, ktorá ukazuje na naučný chodník kolejku a informácie o obci a o lesoch a krásny pohľad za tým. Akože toto mi určite vadí. No a ešte jednu vec mám. Samozrejme tie nešťastné kontajnery pri cintoríne. Ja viem, každý teraz povie, že to má slúžiť iba na tie veci z cintorína. Lenže ja ich chápem tých ľudí, keď tam vyvezú a som rada, že radšej to vyvezú tam, jak by to mali tak do jarku hodiť, alebo tak kde do lesa vyviezť. A apríla prišla výzva aj vám, neviem, to má Marek Višňovský na starosti? Výzvy. Prišla výzva, riadne ministerstvo dáva výzvu na triedený zber komunálnych odpadov a na výstavbu nových alebo rekonštrukciu existujúcich zberných dvorov a stojíc na umiestnenie zberných nádob. 94 milióny sú na to určené, 95% príspevku dáva štát a my sme spolufinancujeme 5%. Či to niekto pozrel. 1. apríla ste to určite dostali, lebo som to dostala i ja. Neviem, prečo mne to poslali na moju mailovú adresu. Minimálna výška tam nie je obmedzená, ale je to až do 4 miliónov. Takže či sa nedá, a máme naplánované v územnom plánom obce ten zberný dvor, lebo naozaj, a funguje to v Remenínou, tu Zlatník, čo je mini obec,
mini obec a oni majú tiež, hej, však to je to, oni majú tiež plastové nádoby a zberné, lebo naozaj tí ľudia akože nemajú kde to dať. A potom to samozrejme končí, keď nie je tam na cintoríne, tak to končí v potoku. A hej, akože mám aj sťažnosť od Páľa Fronta, jak som to tam dneska bola pozrieť, akože to nejakým nedopatrením na za grécko-katolickou, vlastne za tým kostolom grécko-katolickým, tak je hodené v potoku taký ten materiál, také plastové, jakéby z dlažby, alebo neviem z čoho, sáčky sú hodené dole v potoku. Neviem, či to hodili oni, či to tí stavbári nejaký. Takže mala som to tiež spomenúť, že vlastne je to hodené tam v tom potoku. Takže neviem, či sa dá poveriť nejakého... Za rok a pol oveľa viac je obmedzené, lebo chodíme vonku do terénu, či aspoň po pozere, a poľovná stráž. Je, by som povedal, po polovičku obmedzené, jak predtým bolo, lebo kde som išiel, všade sa obchod vyvážal. A teraz väčšinu vyvážajú okolo penziónu Kondor, a na pravú stranu tam to sypu, hej. I takí ľudia, ktorí kritizujú, a sami som ich tam nachytal, ako povedal, hej. A jednoznačne jedného pána som tak tiež nachytal, odpad oproti penziónu, takže pani, čo vy tu robíte? Odpad, normálny zo stolu, briečačku priviezol. No, bývalý starosta mi to povolil, akože môžeme tu dávať, že tu čo má dávať odpad. Tam ty si kde na to prišiel? Bývalý starosta už rok a pol nie je. Naložiť naspäť a zobrať, však sama vidíš, keď prejdeš tam, že čo tam ľudia vyvážajú. Ja viem, no ale že prečo na to nereagujeme, keď obec môže na to reagovať, ja to mám to aj vytlačené. Teraz sme napríklad konári a také, čo rezujú, z Jankovia Kučenom som rozprával, že by vyviez ako Kondora, tam vyšli na pravú stranu, že konarinu na jedno miesto a prídu z Bukozy, alebo čo s tým štepkovačom a by to vyštepkovať, no tak ja neviem, či dáme či výraz, keď niekto s niekto viezie a príde ten aj napríklad, no, ešte som zabudla ohľadom toho kosenia, že napríklad vôbec nie je pokosené to ihrisko pre tie deti, jak bývajú, no však jak bývate na tej ulici a to ihrisko, čo je detské ihrisko pre tých, tam je, nie je vykosené, však tam je tráva 30 cm. No, ale tak to musí ísť podľa nejakého iného metra. Nie, že ja akože nechcem... Ja doma nemám ešte vykošené ako veľká tráva. Ale dobre, ja nehovorím, že vy doma, ale... Hej, to je súkromný, si máte sám. Aj toto je obecný, tak ale to sa nedá tak, že... Ja tam mám záujem, tak ja si to tam pokosím najprv. Postupne sa kosí a kosiť sa bude a stále celý rok sa bude to stať. Ale treba to ísť podľa nejakého iného metra. Nemôže to tak byť. Jak teraz tuto, jak vyzerá park. A tam máte krásne, luxusne vykosené. Akože, to nie, ale akože je to pravda. Nie, ale mňa to štve, lebo keď ide, vy poviete, že idú k vám akože hostia, lenže tí hostia najprv prechádzajú... Kôpal najsám prv. Kôpal, pošlem najsám prv. Ale popredtým aj o pare kosili. Ale to nie ide len o opal, ale však i Maršovi môže vadiť, ja nehovorím, ale ide o... Mne napríklad vadilo, keď z obce chodili kosiť celý opal. Chodili, no isto, po celom opale kosili, za bývalého starostu. Ani raz tam, ani noha, akože teraz klamete, lebo, no dobre, no, však keby všetko sa kosí plynule tak, jak sa má kosiť. Dobre, je najväčšia tam sa pokosí a bude sa tak, jak sa kosí. Dobre, ale vôbec s tým nesúhlasím, lebo nie je to tak, jak vy hovoríte. Dobre, máš ešte niečo? Áno, akože chcela by som, že by ste to brali na vedomie a ľudia si to tiež všimajú a každý tiež mi povie, že tam prvé... Tak aj poslancov. Áno, dobre. Takže nech to vyzerá, lebo tiež keď ide ten turista, ide i k vám a ide zo spodu a teraz keď vidíte, že to čo v tom, co tu je? Dobre. Príde Čaklov a v Čaklove je krásne všetko vykosené, okolo cesty všetko je vykosené. Nemám vykosené. I dneska krásne pred Zamutovom kosia, hej. Ale cesty kosia, a nie my. Pred Zamutovom kosia cesty, hej. A jaký tu zobrali tiež. Dobre, ešte máš niečo? No ten zberný dvor, že by ste sa na to pozreli, neviem, či to dáme Marekovi. Vyšňovskému, alebo kto má na starosti tie výzvy, lebo je to škoda, že obec môže tu žiadať a odpadky sa hádžu do cintorínu. Dobre, ešte máš niečo? Nie, ďakujem. Dobre, Peter. Janko v podstate zodpovedal hlavne jedna vec, ktorú som chcel na tomto chodníka, toto mám zodpovedané. Ďalšia vec, toto ma najviac zaujímalo tiež, čo teraz tu Víta predložila, lebo toto dostal aj obecný úrad mailom a to ma zaujíma, že nikto nič nereagoval, lebo my sme sa to dozvedeli v podstate z iných úplne iných zdrojov a vieme, že to prišlo aj na obecný úrad mailom a je to vec, ktorá by nemala byť len tak, hej, založená.
No toto Zberný prišlo mailom aj na obecný úrad. 1. apríla. Áno, a ešte mám potom vysvetlenie ohľadom toho kosenia. No ide o to, že asi v okolí Kondúra rastie tráva najrýchlejšie. No to asi tak. Máš niečo? Dobre, Marek. Maroš. Ja som ohľadom ihriska, že áno, čo o tom platení. Že jak s tými dokladmi. Každý mal zaplatení doklad, to je na tom ihrisku. No a má to vyplatiť dole, ako má si vyplatiť a môže tak vyzerať. Takže kľudne môžeme aj my skontrolovať, keď nemá zaplatené, keby tam neboli. Poslanci takisto, jak ja, a poslanci a každý môže prísť kontrolovať a nemá doklad. Zbytočne sa dajú peniaze do dačo a potom tam fajčia, pijú a... To by som bol najradšej, keď sa každý všimol. Ale víte, má to pod nosom, neviem, že prečo keď vidíš, že tiež nezavoláš nejaký problém. Treba dvoch, troch, bo sám, jak tam pôjde, to... Aj toto treba nosiť. Ja prídem, Ale však ja som väčšinou ja som aj vtedy, ak ste mi zavolali, ja som ani nevidela, že tam sú chlapci. Ja ho dopadlo dobre, no, ale vás domov tak... No ale však ja som... Tak ona sa venuje tomu, čo je vo pále, nebo čo je vonku. Tak teraz sa aj to venuje, čo je vonku. Dobre, Mároš, máš ešte niečo? Peter? Ja len ešte nadviažem na to, čo Víťa povedala, že bol som teraz tiež na cintoríne a ten kontajner tam momentálne je úplne preplnený. Neviem, kedy sa plánuje. No dobre, ja len, že či ako musíš všimnúť, že fakt... Tak teraz zajtra zavolať. Zajtra je piatok. Neviem, že už aj nevolala Marka. Keď prídu do 2 dní, toto volá sa stále. Že oni tiež nemajú len za múto, majú aj iné obce na starosti. No, a ešte jedna vec tiež na tom cintoríne, čo sme ešte predtým rozprávali o tom, čo je nad studňou, taký ten prešrešok, neviem, či sme to... Tak to Ďuro Vysoký minulé zastupiteľstvo hovorilo, že sa musí to betonovať teraz už po novom, že sa to urobí v najbližšom čase, tak aspoň. Ja to asi sme mali minulý rok súhlasené, keď sa neviem. Že sa má pri strešu, len rálo, že najlepšie tam už urobí aj ten nový základ, ne? Hej. Urobí, aby to bolo tak, ako má. Ale to už treba. Robiť sa bude isto. Aj začať. Viem, že asi, že to bolo to súhlasené v minulý roku, že teda to robiť, takže robíme. Ešte Peter začal? Nie, ďakujem všetko. Treba to niečo také silnejšie tam už spraviť asi, že by... Dobrý komunistický betón už nerobia. No, Chodník zodpovedané a otázka krásy. Tie cesty na Južskú Holu a toto, kedy sa robia? Cesta je skôr, sa už začínajú teraz robiť, Stavinsko je prevziaté, štátne lesy to robia a Irmáš, Rabátka. A taká otázka, od Bilikovej chaty tá cesta bude sa tiež robiť, či nie? Od Bilikovej chaty? No, hore ku Strelnici. Toto práve nie, to je štátnych lesov, oni vedia. Ja som im hovoril, že už keď robia, však, ale či to bolo, však práve toto bolo... Je tam najhoršie, a najmä tomu ešte do tej Rambeku, jak sa ide. Tam je najhoršie. My to nemôžeme ovplyvniť, môžu štátne lesy, hej, urobia. Nebolo by takýto automat, lebo tam je najhoršie, čo môže. Tam by si za autom nemal ísť, no. Keď dodržuješ pravidlá cestnej premávky. Značka tam zase není. Tak. Čo vidíš, že není tam? Není. No však práve. My sme dali tiež značku našu aj zamontovať takto ju ukradom. Do zbierky. Už je tam, no. Nejakú druhé? Kde to môže? Ešte máš dačo? Ja by som sa chcel spýtať, ja som sa dočítal na internete, že ste odkúpili pozemok na Košťovúčku, keď tak to dobre hovorím. A čo plánujete s tým urobiť? Ako či len tak ste odkúpili, že by pani Vojčová mala pokoj, alebo chcete s tým niečo robiť? Lebo ja mám nejaké návrhy ako okolo občan, hej? Lebo som počul, že chcete nejaké byty tam, ako bytovku, alebo niečo také a neviem, že aký zámer máte, čo s tým chcete urobiť a tak ďalej, lebo vôbec to stalo krásnych peniazách, že by to bolo využité už, keď ste to odkúpili. Neviem, záleží na poslancoch, na čo tam stojí, jak stojí. No, je to kúpené, zaplatené, peniaze, ani sa nedieje, to je pravda. Ak môžem by som na to zareagoval. My sme to kúpili kvôli tomu, že museli sme to kúpiť, lebo bola tam chyba bývalého starostu, začala sa tam kanalizácia bez toho, aby mali súhlasné stanovisko. No a boli sme tlačení k múru. Ja som navrhoval iné riešenie, nakoniec sa to odkúpilo. A už tedy vzniklo podozrenie, že je možné, že tam budú snahy možno v budúcom zastupiteľstve niečo tam stavať. Podľa mňa nie je dobré, aby tam niečo vôbec bolo, lebo jednoducho poviem to otvorenie, vôbec nám tam nechýba žiadna bytovka.
sme rozprávali, že komunitné centrum by sa tam mohlo postaviť. Keď môžem ja ešte do toho, ja by som rozdelil ten pozemok najideálnejšie, lebo ja by som tiež nesúhlasil ako občan bytovkou, určite by som tam nesúhlasil, lebo to je začiatok výsledí. By to bola katastrofa určite, lebo vieme, čo sa stalo s touto bytovkou. Ale by som ten pozemok rozdelil na nejaké parcely, vytvorila by sa nejaká komisia, ľudia si by podávali žiadosti, hej, od tie kúpu pozemku a tá komisia by vybrala tých najschopnejších a najideálnejších, hej, a predali by sa tie pozemky a obec by sa vrátili peniaze. Ale tam môžeš všade stavať, že tam je to tam. Aj kanalizácii stavať nemôžeš. Ochranné pásmo, ja som hovoril aj s pani Mihalčinou dneska, aj s pánom zástupcom, tá ochranné pásmo by sa... Môže. Skončíme. Pôjdete. Skončíme. Dobre, áno. Ja mám poslednú informáciu, ale Peťa rozprával sa s grécko-katolíckym párom, že možno by aj to grécko-katolícka církev odkúpila, že je grécko-katolíckých ako rómskych veriacich a dosť veľa. Takže keby zohnali peniaze, alebo budú to riešiť teraz, keďže bude vysviacka ako grécko-katolíckeho kostola po rekonštrukcii, tak príde baviak, takže bude sa aj s ním riešiť, či by náhodou sa nenašli financie. Vôbec ako by za toľko predali, nakoľko sme kúpili. Keby postavili tam nejakú cirkev pre niečo, takže keď si zoženú peniaze, ja by som bol najradšej, keď takýmto spôsobom to pošlo. Tak ja som sa rozprával aj s Varalom tiež o tom, že je to štádiu riešenia. Oni to odkúpiť nechceli, oni to chcú, že by ale tam im nemôžeme podávať ako pozemok, určite ešte by som že by ste rátali s tým, že keď v osade sa dozvedia, že je to už obecné, lebo videli ste, že oni nemali zabrany, keď to pozemok patril pani Lovičovej, hej, a oni si čierne stavby potom, že by nebolo neskoro, vidíte, že tie čierne stavby sa šíria tam a budú sa šíriť. To sledujeme a raz cez týždeň sa dosadu prekladáme, nemôžete dovoliť. No toto, čo ste vravili, profesor, sa dobrý nápad celkom, problém je v tom, že my sme kúpili ten pozemok draho. A pokiaľ viem, vôbec nemôže predať vlastnejšie ako kúpil. A vlastnejšie, za takú istú cenu by sme predali. Keby toto chceli urobiť, za takú cenu môžeme predať. Pokiaľ nám to kúpia za takú cenu. No keby nám kúpili za takú cenu, tak ja si myslím, nejako 2,20 alebo koľko sme kúpili. No jednoducho 10 000 eur. Tam by mohli postaviť hneď tomu aj farcu. 20, pardon, vidíte, 22, keď sa neviem. Ale pokiaľ viem, myslím, že to bolo 2,70 na metr štvorcový, opravte ma, sami vím. Tak asi. Hej. Čiže to bola veľká suma a to, keď by sme toto dokázali za takú sumu predať, tak to si gratulujem. Ja len hovorím, Peťo jednal z mi to hovoril pred 2 dňami, ja som to Fararovi naznačil, že keď tak, lebo iné riešenie, lebo cirkev je dosť na to malá, už toľko ľudí tam chodí, lebo už je to natlačené, keď príde nejaký iný sviatok, a oni chodia aj tak do toho hygienického centra, asi keď sa neviem, v stredu, nie? Dajaké také tam Fararovi, to katolickými tými, takže ja by som isto súhlasil, keď to takú cenu kúpili a chceli také niečo postaviť, to bolo najlepšie riešenie. Bolo by to fantázia, lebo pre nás toto je záťaž, čo sme kúpili. Áno. Lebo máme náklady na kosenie teraz a na iné veci tam. A je to záťaž do budúcna, lebo nevieme. A ďalej. A treba rozmýšľať, ako aj, že čo ďalej s tým. Na ďalším zastupiteľstvom dobre bolo, keby s nejakými návrhmi sa prišli, čo s tým budeme ďalej robiť. Lebo toto pre nás je na kosenie a tak. Na to komunitné centrum? Na komunitné centrum a na nové budovy nedáva len na rekonštrukcia, keďže by sme aj niečo dostali, tak skôr do tej školy starej by sme vložili peniaze na rekonštrukciu. Na rekonštrukciu, na novú stavbu nie. Dobre, takže všetko sme prebrali. Maroš išiel zamknúť, som chcel ešte tu pogratulovať zrazu, lebo tak na rýchlo utiekol. Pred kamerou. Čo? Pred kamerou? Živo nevidno sa. Takže asi zrejme máme ísť dole, ale čo do pauzy. Takže, vážené pani poslankyne, poslanci, ďakujem za účasť. Bolo to také, ja si myslím, dneska slušné, veríme, že každé ďalšie bude ešte slušnejšie. Treba sa aj pohádať, aj porozprávať. Takže ešte raz ďakujem za účasť. No, ideme hore, ale ideme. Živo počkáme si.